Nepotrebuješ byť parkourista na to, aby si ovládal pohyb, ktorý ti môže pomôcť v reálnom živote. Dám ti praktickú radu ohľadne výlezu. V týchto najbližších sekundách ti ukážem, ako efektívne vyliesť prekážku v bežnom živote alebo ak sa nachádzaš v nebezpečenstve. Tak poďme na to. Veľa ľudí robí túto neefektívnu vec. Rozbehnú sa, pred prekážkou sa odrazia z dvoch nôh a skáču na prekážku takýmto spôsobom. Praktickou radou pokračuj v pohybe, jedna noha ide na prekážku a opačná noha vylieza smerom hore. Pokiaľ sa stane, že nohu, ktorou sa odrážam od prekážky, chcem dať na druhú stranu, spomalí mi to celý pohyb. V jednoduchosti pevná noha, odrážam sa smerom hore a opačná noha vylieza na prekážku. Hop, hop. Pokiaľ chcem tento pohyb ešte o mnoho viacej zrýchliť a idem na obe dve nohy hore. Ale ak mám vysokú prekážku, veľmi dôležitý bude rozbeh, pretože v tomto momente je dôležitá a rozhodujúca aj rýchlosť. Takisto pri odraze použijem aj príťah, aby mi ten výlez zjednodušil a zrýchlil. Takže rozbeh, noha, príťah a výlez. Tak, a som na prekážke, v bezpečí a pes si môže brechať koľko chce. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom praktickom pohybe. Čaute!